Teraz mám aktívny editor, opäť niečo zmením. Napríklad to šikmo a tučne. A teraz nie ste si istí, kedy sa to vlastne uloží. Kedy to je uložené. Ten inline editor ukladá pomerne agresívne, čiže je veľmi ťažké v podstate to teraz neuložiť. Ak to nechcete uložiť, tak doporučujem, najlepšie je sa vrátiť úplne naspäť a mám istotu, že sa to neuloží. Inak sa to uloží s veľmi veľkou pravdepodobnosťou. Stačí, že sa prepne v okne sem a už teraz sa to uložilo, alebo že otvorím nejaký iný program. To, že sa to uložilo, môžeme skontrolovať, otvorím si nejaké anonymné privátne okno, ktoré nemá prihlásenie do administrácie. Znova načítam tú stránku a vidíte, že už je to šikmo, čo som dal šikmo. Môžeme to vyskúšať znova. Prepnem sa tam, kde som prihlásený do administrácie a robím tento text. Zmažem, náplním tučne a dopíšem tam ahoj. Prepnem sa do toho anonymného okna, aby ste videli, že v podstate ako keby do iného programu sa prepnem. Čiže nič sa neukladal. Načítam si stránku a vidím, že to je uložené. Čiže ono je to ukladanie veľmi agresívne. Nestane sa vám, že sa niečo zabudnete uložiť. To sa niekedy môže stať možno v administrácii tej backendovej, ale na tomto frontendovom editovaní je skoro nemožné, aby sa niečo neuložilo. Ono sa to ukladá veľmi agresívne. Skôr proste keď niečo zmením, čo som zmeniť nechcel a vidím, že sa mi to nejak ako celé rozhodilo, tak si to proste vyklikám tou šipkou späť a teraz viem, že je to tak, ako to bolo pôvodne a kľudne, aj keby som klikol na nejaký odkaz mimo, tak aj teraz už je to uložené. Prepnem sa do toho anonymného okna, načítam a je to uložené. Takže ten inline textový editor ukladá agresívne a nemusíte sa báť, že by náhodou niečo neuložil. Všetko, čo napíšete, ako keby už bolo uložené. Ak to chcete vrátiť späť, tak tou šípkou, ktorou som ukazoval krokom späť.